Pekne, takže ešte raz ahojte, ako už bolo povedané, budeme sa baviť vlastne o verejnom vystupovaní, čo neviem, či teda viete, ja si myslím, že skôr tušíte, patrí údajne podľa všetkých možných prieskumov, ktoré bežali medzi top nejakých 10 príčin úzkosti. Okrem verejného vystupovania sa tam nariadia napríklad veci ako strach, zvýšok, klaustrofóbia, pavúky a hady. Čiže keď si to tak zoberieme podľa opäť určitých a rôznych výskumov, to, čo sa tam uvádza, tak 3/4 z nás by de facto bola radšej niekde staknutá vo výťahu, vo výškach, kde by kolo vás chodili pavúčiky, ako keby ste sa mali postaviť tu a dať zo seba nejaký ten talk. Stane sa však, a dnes sa to stáva pomerne často, že či už v práci, alebo keď sa o tú prácu uchádzate, alebo keď máte ten svoj startupík, produktík, alebo potrebujete v podstate presvedčiť skupinu ľudí o niečom a ten online ide bokom, musíme sa postaviť a musíme zhutniť to, čo chceme tým ľuďom povedať a tam to častokrát zlyháva. Moje meno je teda Kristýna Kertesová, ja už vyše 15 rokov robím okrem tohto rozprávania ešte v marketingu a komunikácii. Robím väčšinou v chlapských kolektívoch a je mi väčšinou strašne ľúto, keď vidím, ako dobrý nápad ide dole vodou, pretože ten človek, keď sa tam postaví, tak to nedáva, tak sa roztyká, nevie zhmotniť tú informáciu do jednej vety, nevie to dať ani za 10 minút a je to veľká škoda. Tak bola som rada, že táto príležitosť prišla a čo sme mi horšie ako tí moji chlapi, tí tečkári. A ja sa vám dnes pokúsim dať pár praktických príkladov na to, ako to robiť lepšie. Ono za tie roky, ktoré ja robím v komunikácii, som zistila veľmi dobrú vec, že v podstate neexistuje univerzálny návod na to, ako tie veci robiť správne. Komunikovať vy na kohokoľvek môžete len dobre a lepšie, nie je univerzálna šablona na to, ako byť perfektný komunikátor. Čiže ja sa pokúsim vám dať taký ten zhutnený prehľad toho, čo si myslím, že funguje, čo som zažila, že pomohlo chlapom a myslím si, že tie ženy to zvládnu ľavou zadnou. Ja by som ale potrebovala nejakú interakciu s vami, čiže ja sa vás opýtam, kto z vás už stál pred skupinou ľudí, bavíme sa skupina 5 a viac, a to tak ešte zhutním, z posledného pol roka, ktorá z vás sa musela postaviť a odprezentovať? Výborne. Teraz tie ruky, čo sú hore, tak tých sa pýtam, že a koľké z vás to bavilo? Dobre. A tak sa pýtam ešte inú otázku, ktoré by ste to chceli vyskúšať, ale majú s tým nejaký vnútorný problém? Nikto nemá vnútorný problém z tých, ktoré to neskúšali. Tak sa teším. Tak pôjdeme ďalej. Čiže čo dnes? Dnes sa budeme baviť o týchto troch veciach. Budeme sa baviť o tom, ako by ste mali zaujať a aby ste vás zapamätali pre tú správnu vec. Nie pre to, čo nechcete. Skúsim vám dať nejaké tipy. Máte krátky čas na to, aby ste tú informáciu podali. Čiže ako byť presvedčivý. No a potom, ako pri tom celom pôsobiť na svoje pomery, pretože každý sme iný, profesionálne. Ak nie profesionálne, tak v pohode. Že to by bol cieľ tohto cvičenia. No a začneme tým, teda ako zaujať a byť zapamätateľný. V podstate platí staré známe to, že prvý dojem robí veľa, v tomto prípade robí všetko. Čiže v princípe máte tak menej ako minútu na to, kým na nejaké to pódium alebo pred ľudí vidíte, že si u vás urobia ten svoj obraz, dajú vás do škatule, ktorú potom už veľmi ťažko rozrážate. Začať sa dá rôznymi spôsobmi. Opäť existujú spôsoby dobré a potom tie spôsoby lepšie. Úplne taký ten univerzálny, učili nás mami, postavíš sa, povieš, ako sa voláš, odkiaľ si prišla, akú máš skúsenosť a to podnecuje v tvojej cieľovej skupine rôzne aktivity, niektorí si kontrolujú maily, pozrú si statusy na Facebooku, lebo to už si o tebe prečítali. To je jeden z dobrých spôsobov, ako začať. Potom sú tu také tie spôsoby, ktoré sa stávajú každému. Každému sa stávajú. Počujete ma? Ja neviem, ide mi to? Vidíte tam vzadu? Hej, čiže to je tiež jeden z dobrých spôsobov, ako zaujať. No a potom sú také tie, ktoré vás možno trošku približia k tej zapamätateľnosti, opäť sa dajú nejakým spôsobom rozškálovať. Môžete začať tak, že to publikum nejakým spôsobom oslovíte protiotázkou, budete sa ich pýtať, vedeli ste, že... A teraz vy viete, ktoré publikum tam máte, čo ich zaujíma. Vedeli ste, že to, čo tu dneska budeme rozbať, patrí medzi tie najväčšie príčiny úzkosti. Vedeli ste, že, ja neviem, vymyslíte si otázku, ktorá sa tej vašej cieľovke hodí. Ďalší spôsob je vyťahnuť na nich fakty. Tento ja veľmi neobľúbujem, lebo si myslím, že keď niekoho zabijem číslami na úvod, prestáva počúvať, ale funguje v chlapskom svete. Fakty sú fajn v chlapskom svete. A potom je spôsob príbeh, váš osobný. Keď ja som prvýkrát stála na takomto pódiu, povedala som si, nikdy viac, stalo sa mi toto a toto. Niečo, na čo sa môže ten človek v tej téme, o ktorej vy rozprávate, opäť naladiť.
No a potom sú také tie veci, ktoré nenacvičíte, keď vychádzate na pódium a natiahnete sa tam jak špageta, hej. Tam to ešte dokážete prebiť tým obsahom, ale tiež budete tá osoba, ktorá teda vo veľkom štýle na to pódium vyšla. Fajn na tom je to, že tak ako si o vás tí ľudia budujú prvý dojem, aj vy si môžete o tej situácii prvý dojem vystavať v sebe. A to, ako sa potom naladíte, častokrát ovplyvní ten váš stage presence, toto, ako budete pôsobiť na tých druhých. Bolo by fajn sa nastaviť pozitívne, to znamená tváriť sa, že tvárim sa, že to dopadne dobre, tvárim sa, že keď ja tu dneska skončím a pôjdem von, tak sa ma niekto možno príde opýtať na to, že ako som to myslela. Tvárim sa, že keď idem na pohovor a mám s tým brutálnu trému, lebo tam bude sedieť 5 cudzích ľudí, tvárim sa, keď tam idem, že ja tú prácu už mám. Bude sa mi o mnoho lepšie s tými ľuďmi komunikovať, keď sa tvárim, že keď idem, to je síce také iné, akože nie je to masovka, idem na rande a som doňho a tvárim sa, že aj on je do mňa, bude sa mi ľahšie, hej, s ním komunikovať. Tvárim sa, že bolo by fajn, kebyže aj z toho priestoru si spravíte taký ten dojem. Príďte skôr, pozrite sa, ako to vyzerá, ako to je nasvietené, alebo aká je veľká tá miestnosť, kde asi budú sedieť ľudia, na ktorých rozprávate. Budete potrebovať všelijaké ukazovatka, budete potrebovať mikrofón. Pripravte sa na to, pozrite sa na toho niekoho, kto ide pred vami. Čo tam on urobil, jak by som to ja? Budem len stať, budem sa niečoho... Vymyslite si to, pozrite sa na to dopredu. No a potom už len smelo do toho. Tvárte sa, že je z toho celkom naj. No a potom vy sa potrebujete nastaviť na to, že vy viete, s kým sa bavíte. Masy sú scary, sú také, že vás dokážu vyladiť z kola. I dá sa komunikovať vždy na jednoho. Vy si tých 100 ľudí viete rozbiť na jedného. Snažte sa, keď máte problém komunikovať pred veľkou skupinou ľudí, pozerať tým ľuďom do očí. Ideálne, keď dohovoríte myšlienku, pozrite sa na druhého, aby to nepôsobilo, že teda len hľadáte nejaký ten kontakt. Ale viete sa vždy fokusovať na menšiu časť tej skupiny a to vám dosť výrazne môže ten problém zjednodušiť. A prispôsobujte ten obsah. To je presne to. Inak budem rozprávať. My máme také supermodelové situácie, keď ITčkarov posláme rozprávať na študentov stredných škôl alebo základných škôl a potom idú na nejakú poradu a to je úplne iná cieľová skupina. Hej. Puberťak 15-ročný, ktorý príde z donútenia si sadnúť do publika, je úplne iná cieľová skupina, ako je nejaký jeho klient. Premenené na drobné. Idem na rodičovské združenie a potrebujem ako matka sa postaviť a odkomunikovať ostatným mamám nejakú tému, pripravím sa na to inak, ako keď idem na pohovor do firmy po materskej a potrebujem sa odprezentovať, aké mám super skilly. Úplne iní ľudia tam budú sedieť, čiže vedzte, kto je vaše publikum, poznajte ich, poznajte ale aj to, kde vy ich chcete dostať. To nie je o tom, aby vy ste tých ľudí nejakým spôsobom im uľahodili. Vy potrebujete niečo im odkomunikovať, to znamená, potrebujete pracovať s tou skupinou ľudí, s vašim publikom. No a ideme potom ideme na to. Je to v podstate všetko o príprave. Príprava je kľúčová. Vy ste odborník na to, čo idete rozprávať. Máte e-shop s výživovými doplnkami alebo s kozmetikou alebo, ja neviem, s háčkovanými vecami pre mami. Pripravte sa na tú tému. Neviete o nej všetko? Urobte si výskum, pozrite si, Google je môj najlepší kamarát, bavte sa s inými odborníkmi, buďte expert v tej téme, pripravte sa. Skladáte si to, viete strašne veľa vecí, potrebujete to zhustiť. Urobte si štruktúru. Odborná literatúra opäť uvádza, odporúča sa ísť maximálne do 7 bodov. To sú tie, v tomto prípade to sú tie 3, ktoré som vám tu napríklad ukázala. 3 až 7, úplne optimum. A dodržiavajte tú štruktúru. Keď už budete na tom pódiu a budete s tým vašim publikom sa baviť, oni budú vedieť, čo od toho čakajú, keď dohovoríte o tej téme, o ktorej teda, alebo o tom bode, o ktorom ste začali, budú vedieť, že vlastne majú naplnené to svoje očakávanie, budú viac držať pozornosť. Ak teda máte, väčšinou máte určený čas, už potom naživo, ak máte pocit, že nestiháte, chyba nie je v tom, že máte málo času, chyba je v tom, že máte veľa informácií. Musíte zredukovať ten obsah. To sa častokrát potom deje priamo na mieste, kde vlastne opäť v tej príprave vy potrebujete mať tú fixnú kostru a musíte si povedať, že pokiaľ to nedám, lebo sa zamotám, tak vyťahnem tie podstatné veci nakoniec. Čiže celé je to v tej príprave. No, a potom vlastne to potrebujete ešte predtým, ako sa postavíte pred tú svoju cieľovku, skúšať. A dookola. To sme sa bavili, skúšať to s rodinnými príslušníkmi. Prečo nie? Hej? Môžem to skúšať s rodinou. Akože
Áno. Som to nemyslela, akože skúšať pred rodinnými príslušníkmi. Ale baviť sa s nimi. Áno, ja som hovorila, že nie všetky dámy tu chodia prezentovať pred nejaké firmy, ale že je to určite prínosné pre také, ktoré sa možno boja na 50-ke svoje sesternice povedať tri súvislé vety. Takže tak toto to dobre. V tom prípade si to vedia pred kamoškami vyskúšať pred tým, ako sa na 50-ke postavia. Tak, presne. Ale podstatné je, že to, čo si vy napíšete na papier, nestačí. Pokiaľ nechcete zhorieť na mieste, potrebujete si nájsť nejaké dušičky, ktoré vás budú počúvať, ktoré vám dajú tú spätnú väzbu, ktorá sa vám nebude páčiť. Vy si to potom potrebujete, musíte sa na to vyspať, niektorí, ja napríklad, prerobiť, vyskúšať si to zase. Ideálne buď s tými ľuďmi, alebo ešte aj s niektorými, ktorí rozumejú tej problematike a opäť si to prerobiť. Hej? Vy potrebujete ale tie message, ja som už taká po angličtina, tie informácie komunikovať tak, aby ste oslovili tú svoju cieľovku, ktorá tam v realite bude. Čiže aj tá vaša skupinka, ktorá vám dáva feedback, musí vedieť, kam vy idete. Že potrebujete toto okolo skúšať a úplne ideálne je, ak si to potom ešte pred tým samotným začatím viete prísť celé ohmatať na miesto. No a ideme do finále. Potrebujeme pôsobiť profesionálne, potrebujeme pôsobiť sebaisto. Áno, aj v tej prvej minúte, ale áno, aj počas celého toho nášho pôsobenia na pódiu. Máte nejaké pocity? Ženy sme emočné. Napríklad mne táto teória, ktorú vám tu teraz dám, absolútne v súkromnom živote nefunguje. Môj muž by vám vedel rozprávať, radšej nie, ale pocity sú fajn. Dobré pocity sú úplne super. Tam sa nám potom ale môže stať, že prirodzene zrýchlujeme, sme, tancujeme, pochodujeme, sme plní akože nadšenia. Taký čas nám je potrebné dýchať. Potrebujete spomaliť reč, potrebujete zjemniť celú tú gestikuláciu, ktorá sa tam deje, ideálne sa zakotviť na jednom mieste. Čiže dýchame. Opäť raz, nejaké čísla mám pre vás pripravené, a toto je moja slabá stránka, toto ja som dostávala po krku štandardne, keď sme boli v škole. Taká tá ideálna rýchlosť je nejakých 140 až 170 slov za minútu, keď sa bavíme v normálnom živote. Keď sa niekto ako ja vyskytne na pódiu a chce vám strašne veľa vecí povedať veľmi rýchlo, tak sa to zvýši aj na 300 slov za minútu, čo vôbec nie je dobré. Čo na to funguje, je dýchanie. Čo na to funguje super, ako robil to tu pán predo mnou, je také tie dramatické pauzy. Hej, to vám nefunguje vtedy, keď máte málo času, ale ako dramatické pauzy. No vtedy sa viete aj vy skľudniť v svojej podstate a viete fungovať ďalej. Čiže dýchajte. Majte tie dobré pocity. A oni, aj tá úzkosť, ten strach z toho, že som tu, to je fajn. Lebo to vám dáva energiu, to vás nutí sa sústrediť. Áno. A môžem sa opýtať, že nevadíte, do toho vstupujem, ale že môžeme teda robiť akoby umelo tie pauzy, aj keď ich tak normálne necítim? Môžeš, lebo vtedy sa ty vieš zase vnútorne, akože nie uprostred vety. Jasné, nie akože typu Andrej Kiska, že po každom druhom slove sa nadýchnem. Ale môžeš, ako môžeš, že ideš sa napiť, hej, lebo už proste rozmyslíš si, že čo ďalej, ako dá sa to, hej, to sa tiež dá nacvičiť. Inak ja to veľmi počúvam, pretože už tri veci som si pre seba vzala. Málo dýcham a tiež som taký ten rýchly typ. Pokračuj, prepáč, musím si písať. No, úzkosť. Keď sa bojím, je to dobré. V tomto prípade je to fajn, pretože vy sa dokážete sústrediť. Je to pre vás dôležitá vec. Adrenalín v krvi je dobrý, nebudete zaspatí, nebudete uspávači hadov, len potrebujete s tou úzkosťou pracovať. A teraz ten váš strach z pódia má dve roviny. Má to svoju príčinu a potom to má taký ten symptom. Tá príčina je väčšinou to, že bude tu veľa ľudí. Dneska so mnou nacvičili takú super rozcvičku. Ja s týmto štandardne problém nemám, ale začali sa mi ozývať moje kotvy, ktoré tu všade sedia. Že ježiš, my sa na teba tešíme, my sa na teba príjeme pozrieť. A mne takto išiel mi rumeniec na líce. To nie je dobre toto, hej. Čiže príčina môže byť veľa ľudí alebo veľa známych ľudí, nie ste na to zvyknutí. Príčina môže byť aj to, že zabudnem. Hej, ale s týmto všetkým viete robiť. Viete sa odosobniť, viete pozerať na ľudí, ktorých nepoznáte, napríklad v tomto konkrétnom prípade. Viete si pripraviť obsah. Ja napríklad, neviem, máte bušenie srdca, dýchanie vtedy na to super funguje, aby ste neodpadli napríklad. Alebo vám je horúco, vás oblieva vás pot, zoberiete si pohár. To je jak v zime, keď vám je zima, zoberiete si teplý čaj, tak ak vás oblieva pot, aj vám, je vám proste z toho na odpadnutie, vám horúco na tom pódiu, zoberiete si studený pohár so studenou vodou do ruky. Chladíte sa, opačný efekt, hej. Alebo ja neviem, trasiete sa. To je úplne prirodzený jav, že tá ruka nepočúva. Hej. Začnete gestikulovať, začnete tou rukou ukazovať. To je rozcvička. Hej. Že sú triky, s ktorými viete pracovať a musíte tento strach, tú úzkosť manažovať, lebo ona vás manažuje tak, že sa nepohnete na tom pódiu. A dobre to je vtedy si to skúšať. Si to skúšať pred ľuďmi. Ten stres príde v menšom, ale pokiaľ to máte zažité a viete také tie, že idem, teraz sa idem napiť, lebo odpadnem a ja budem medzi tým pitím dýchať a ja budem rozmýšľať, že čo idem urobiť, tak vtedy si pomôžete.
lebo nikto vám tu nepomôže, len vy si pomôžete. Dobre, dôležitá vec je byť uveriteľný a potom ešte dôležitá vec je nikdy neklamať. To znamená, častokrát sa ocitnete v živote v situáciách, kedy budete musieť ísť pred ľudí a rozprávať o niečom, čo nepoznáte až tak dobre, čo je vaša chyba v tom prípade, bohužiaľ, potrebujete si to pozrieť, aby ste boli konfi s tým, čo idete rozprávať a neveríte tomu, lebo si myslíte, že je to klamstvo alebo je to proti vášmu naturelu, ale musíte to dať. Tak si z toho vyberte tú pravdu, pre vás pravdu, o ktorej dokážete rozprávať, to ostatné vypúšťajte. Buďte uveriteľní, strašne to vidno na človeku, keď opäť sa vrátim, mužský predávač výživových doplnkov proste tomu neverí, hej? A je z toho celý nervózny, lebo oni sa ho čo budú pýtať a proste on sám to nedá do úst, alebo baba kozmetiku, hej, proste by si to nedala na tvár, lebo to robí niečo, hej. Musíte hovoriť, ak už ste do tej situácie dotlačení, o tom, čomu vy z toho celého v podstate veríte. No a potom prichádza bod, o ktorom sa dá rozprávať strašne dlho. Akože ako na to, keď sa bojím, užiť si to, hej. No dá sa to. Mňa napríklad späť tých 10-15 rokov dozadu hodili do vody, nikto sa nestaral a proste tým, že to robíte pomerne často pred akýmkoľvek publikom, v akýchkoľvek situáciách sa naučíte. A tým skúšaním sa naučíte. Vy potrebujete poznať, kde budete stáť. Každý z nás je úplne iný. Niekto si mi hovorí, mne tak bolo dobre, milé, ja som si tak akože sádla, som sa tak náhla dozadu, ja už som videla, hovorím si pre Boha, a tak som to dala, lebo ja som tak akože to bola taká uvoľnená atmosféra. Prečo nie? Keď to tá situácia dovoluje, sú tam stoličky, hej, už potom len dajte pozor, kde vám všade vidno, keď sedíte. Si sadnite. Hovorí sa, že sa nemá stať a skrývať za rečníckym pultom. Neskrývajte sa za ním, nedržte ho krčovito, ale stojte pri ňom a držte sa ho, kotvite sa, keď vám to vyhovuje. Vy musíte pôsobiť pohodlne. Veľmi veľa vecí vám to uľahčí. Sú techniky, keď ste v strese a je vám, no, chcete si pôsobiť proti bolesť, môžete také tie spinky na papier si chytiť do ruky a miesto tlačiť do ruky. Proste sú rôzne techniky, ako nepôsobiť až tak nervózne. Prechádzajte sa, skúste netancovať a skúste nebehať po tom pódiu, lebo odvádzate pozornosť od obsahu, ale využívajte to pódium. Neviem, ak sa bojíte, je dobré fakt sa niečoho držať. Neviem, či ste si všimli, a bolo to tu ináč, ako bolo to krásne, sedeli vzadu, sme pozerali teraz na toho kolegu, ktorý tu rozprával predo mnou, ja som strašná navená, čiže neviem, a hovoril o tých mužských typoch a v jednom momente urobil toto. Ja hovoril o tom, že ako sa tí chlapi boja, lebo neviem čo, nedostávali lásku a neviem čo. A v podstate si zakryl hruď, zakryl si tie životu dôležité orgány. To sa napríklad deje, keď je niekto neistý na pódium, sa potom akože uvoľnil, bol úplne super, ale sú to také pohyby, keď je niekto v strese, alebo proste tam tá gestika prejavuje sa tak, že vlastne zakrývajú si chlapci, väčšinou si zakrývajú svoje životné orgány, takto, hej, alebo v podstate rozpráva niekto s prekrížnými rukami na hrudi, tak to je signál toho, že nie je až tak úplne v pohode. Kdežto naopak tí ľudia, ktorí, on sa potom do ťažkej pohody dostal, lebo tu gestikoval krásne, ľudia, ktorí dokonca dokážu gestikovať s otvorenými rukami, kde sa pozeráte do ich dlání, tak sú úplne v pohode. Je krajšie pozerať sa tu, ako tu. Hej, ale tam sa potrebujete dostať. A je kopec opäť techník, ako sa to dá cvičiť, tam sa dneska asi nedostaneme. Ale dávajte si minimálny pozor dámy, aby ste nerozprávali na tom pódiu takto. A chlapci potom ešte zvyknú, ako keby do basy išli, hej, že stoja zvesené ramena. Nie sú v pohode. No a potom už také akože štandardné typy, ak potrebujete robiť nejaký protipohyb, ktorým si spôsobujete bolesť alebo odvádzate tú energiu, nehrajte sa s perom, nemotajte si vlasy, snažte sa teda menej tancovať a odvádzajte pozornosť od seba. Pokiaľ chcete si vydýchnuť a neísť sa len napiť, pustite video, ukážte grafy, toto viete, hej, to sa vždy dá sa skryť, ale hlavne si to užite, tak ako len vy viete. A prajem vám, aby ste mali takýchto zážitkov čoraz viac a aby ste sa v tom cítili čoraz lepšie, lebo nie je to strašiak. Nie je to ani umenie, dá sa to zvládnuť. Ja myslím si, že my ženy nie sme horšie ako chlapi a zvládneme to ľavou zadnou. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme Kristine Kertesovej. Myslím si, že veľmi praktickú a veľmi uchopiteľnú prednášku, z ktorej si môže každý niečo vziať. Mňa by len zaujímalo, aby sme to ešte uzavreli, lebo máme 2-3 minútky, že či táto tvoja schopnosť vystupovať a tým, že to robíš často, či ti to niečo prinieslo aj do tvojho každodenného života, či ti to možno zvýšilo
pocit sebahodnoty alebo sebavedomia, alebo ti to dalo nejaké vedomie o sebe, že čo všetko dokážeš? Ja som na to takto nikdy nepozerala, mňa to baví. Ja tým, že robím veci, ktoré robím v práci a ma bavia, tak dokážem doma fungovať a slabšie. Môjho, akože to vynecháme. Doma mi to nefunguje, táto teória. Jasne, a dobre, ale od začiatku ťa to bavilo? Od začiatku ma to bavilo. Aha, dobre, čiže ty si nemusela prekonávať nejaký svoj diskomfort. Ja som bola to dieťa, ktoré na základnej škole hralo v divadle. Akurát sme sa dneska bavili, že keď mi niekto ukázal po rokoch to video, tak som povedala, že to ako nie, ale... Čiže ty si sa našla v tom, čo je tebe prirodzené, v čom si ty úplne autentická. Prípadne, ešte som myslela aj na to, že pokiaľ aj niektoré dámy nechodia vystupovať pred nejaké publikum, ale to, čo si hovorila, je zase pre nás ako divákov zaujímavé, čo si môžeme všímať na niekom, kto prednáša, aby sme vedeli odhadnúť, ako je veľmi v pohode, ako je dôveryhodný, ako je v tej celej situácii naozaj autentický. Čiže aj pre pozorovateľov. Určite. To bolo veľmi zaujímavé. Ďakujeme ešte raz za všetky tieto typy. Máte nejakú otázku, pardon, teda ste už išli tlieskať. Ja si myslím, že tam bolo všetko povedané, ja len pre istotu. Dobre, tak Nada, môžete ten potlesk spustiť. Kristína Kertesová, ďakujeme. Ďakujem pekne.